Program Junior, ktorý je zameraný na pestovanie a využívanie orecha čierneho, v časti využívania sleduje trendy s maximálnym energetickom využití. V roku 2018 pracuje na reprodukcii hybridov známych pod menom Intermedia. Sú to vyšľachtené hybridy MG23, Juglas Nigra, Juglas Regia, ako aj NJ209, Juglas Major, Juglas Regia. Tieto boli vyšľachtené v Španielsku, Francúzsku, kde sa vysádzajú na plantážach a majú lepšie vlastnosti ako ich rodičia. Na základe zahraničných skúseností sme pristúpili k zabezpečeniu týchto sadeníc. Boli dodané od anglického pestovateľa z francúzskych zdrojov. Za 6 rokov sledovania a vyhodnocovania sme pristúpili k reprodukcii týchto jedincov. V roku 2025 boli dopestované prvé plody a zahájenie očkovania do potmníka orecha čierneho. Potmník bol zvolený pre mohutnejší rast stromu a očka z hybridu MJ209 pre kratšie vyfajenie. Tieto jedince sú tak pestované pre využitie na plantážnu výsadbu. Týmto sa dosiahlo lepšie ekonomické využitie stromu. Naďalej pokračujeme vo výskume a hodnotení využívania nami pestovaných sadeníc. V júni 2005 bol ukončený výskumný projekt využívania orecha čierneho v agrolesníctve. Projekt realizoval výskumný ústav lesnícky na našej plantáži a výsadbách našich sadeníc. Jeho výsledky budú využívané v programe Junior na ďalšie skvalitnenie našich sadeníc, lebo nie je jedno, z akých zdrojov sadíme.